Tak dneska točím videjko z prírody. Som športovo oblečený. Nešiel som opekať, nemám založený oheň. Vonku je pomerne teplo. Jedno s druhým. Úplne v pohode. Konečne prišla jar, ukázala svoju pravú tvár. A po týchto zimných mesiacoch december, január to bolo voľačo strašné. To bolo hrozné počasie, depresívne, jedno s druhým, všetko. Za hlavou má slniečko. Takto. Aby bolo vidieť. Za hlavou má slnečko, som na takom mieste, kde jednoducho mladí ľudia vybudovali lavičku, chodia sa sem schádzať jedno s druhým. Ja pijem kofolu. Jednoducho, konečne jar ukázala svoju pravú tvár. Ešte to není, že stromy nie sú rozkvitnuté a tak, jedno s druhým prosto. Ešte to není tá pravá jar, ale už konečne je teplo. Už sa dá ísť von a nie byť doma zavretý a trpeť depresiami a všelijakými onými. Ja bývam s rodičmi, jedno s druhým, už sú dôchodcovia majúce 70 rokov, takže je tam generačný problém. Jednoducho, aby doma zavretý, najlepšie tráviť vonku na čerstvom vzduchu. Prospieva to zdraviu, psychike, jedno s druhým všetko. To je asi tak všetko, čo som chcel povedať.